Všetci tento týždeň hovoria o migrácii, o probléme, ktorý by tu ani nemusel byť, keby sme mali schopnú vládu a hlavne silný štát, ktorý by sa vedel brániť. Veď to vidíte sami v priamom prenose. Pán policajný prezident Hamran odkázal celému Slovensku a nám všetkým, že si máme zvyknúť na migrantov a celú túto situáciu, tak ako si vraj zvykol Západ. Že si máme zvyknúť na skupinky migrantov, o ktorých nevieme a ktorí sa potulujú v našich uliciach. Že si máme zvyknúť na odpadky v uliciach alebo na športových ihriskách, ktoré po nich zostávajú. Alebo si máme zvyknúť aj na kradnutie úrody v záhradách. Nie. Na toto si obyvateľia Slovenska určite zvykať nechcú a ani si nebudú. Chcú, aby situáciu riešil štát. My v Hlase sme už v polovici júna stáli na tlačovej konferencii a upozorňovali sme vládu, vrátane ministra vnútra, aby začal robiť určité odstrašujúce opatrenia, aby sme vyslali zo Slovenska jasný signál, že sa sem migranti nemajú ani len pokúsiť prísť a nech si hľadajú iné cesty smerom na západ, pretože sme vedeli, že v lete a koncom leta sa táto migračná vlna ešte zintenzívni. A hovorili sme aj o konkrétnych riešeniach, ktoré môžeme veľmi jednoducho zhrnúť. Mohol pán Hamran posilniť armádu na hraniciach už skôr, aby tak pomáhala polícii? Mohol. Mohol už dávno požiadať o zvolanie Bezpečnostnej rady a riešiť tam túto vážnu vec? Mohol. No na druhej strane mohol pán premiér Odor konečne odvolať policajného prezidenta Hamrana, keď zlyháva na plnej čiare? Mohol. A mal to aj urobiť. Presne to sme mu aj navrhli tento týždeň, keď ma s našou podpredsedničkou Denisou Sakovou pozval k sebe na uzavreté rokovanie na úrade vlády. Priatelia, ako nám škodí slabá vláda a slabí úradníci, je žiaľ na juhu Slovenska dnes vidno veľmi jasne. A riešenia predsa existujú, ale nerobí sa nič. Ja to hovorím na príklade, keď dokázali vyčleniť neviem koľko tisíc vojakov na to, aby sa ľuďom počas povinných testov špárali v nose. Prečo by teraz nechránili našich ľudí? Pýtam sa, kde sú teraz títo vojaci, ktorí vedeli obsadiť všetky okresné cesty, aby nedovolili ľuďom chodiť medzi okresom a druhým okresom počas karantény v covide? Prečo už títo vojaci neboli dávno rozmiestnení na južnej hranici a na tých najrizikovejších úsekoch? Vidíte sami, že potrebujeme silný štát. Ten by zasiahol okamžite a na takých dôležitých postoch, ako je minister vnútra a policajný prezident, by hlavne boli rozumní a skúsení ľudia. Prosím, keď sa budete o 20 dní rozhodovať, komu dáte svoj hlas, nezabudnite aj na toto.